What? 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 Na toto nie som pripravený. Čo sa to sakra stalo? Veď ľudia, vy ste mi dali 20 odberateľov na jednom videu, ja sa nechcem odhaliť, OK? Zase chill trošku. Ako nechcem byť na vás zlý, že by som sa neodhalil, ale to som fakt tak nemyslel, OK? Ja zase nechcem ešte toľko odberateľov tak rýchlo. Samozrejme, veľmi vám ďakujem za túto podporu, ale chcel by som len povedať, že ešte mám len 11 rokov, za chvíľku 12, takže ešte nemám plné právo sa odhaliť na YouTube. Takže aj keď tento milník skutočne breakneme, tak ja sa nemôžem odhaliť. Teda neviem presne, či na to potrebujem povolenie rodičov alebo niečo, ale viete, celkovo ja by som bol veľmi rád za točenie real lifeu, samozrejme, ale neviem, či proti tomu nebude mať nejaký problém YouTube, takže budem neuveriteľne rád, keby ste mi teda napísali dole do komentárov, jak to teda funguje. Ale chcel by som vám dať menší prehľad o štatistikách a čo sa vlastne na túto dobu stalo a ako mi tak explodoval kanál. Takže jedného dňa som si proste povedal, uploadnem nejaký short, akože pohodička, trošku vás vyhypím na 100, možno mi to dá, neviem, 4-5 odberateľov. Brášku 14. A samozrejme, čo spravia ľudia, keď ti dajú odber? Pozrú sa na ďalšie videá, nalajkujú jak totálne... Proste trošku to explodovalo. Viete, ľudia ma chcú trošku naštvať, teda presnejšie vy. A preto dali odber, aby som sa odhalil. Takže... asi tak. Na túto kapitolu videa ste viac menej všetci čakali a teda čo k tomu mám viac povedať? Uvidí sa, či vôbec tých 100 breakneme. A chcel by som vám len povedať, neuveriteľne vám ďakujem za všetko. Som veľmi rád a kontentu bude o dosť viac. Takže ďakujem vám pekne, dajte odber a čus.